Elektronika už vstupuje aj do života zvierat. Doterajšie označovanie obojkami či štítkami totiž zostáva v tieni mikročipov. Malé elektronické zariadenia nosia zvieratá ukryté pod kožou a nie je vylúčené, že čosi také bude musieť mať už čoskoro aj váš domáci miláčik. Znie to futuristicky, ale ide o veľmi šikovný a jednoduchý systém označovania zvierat. Táto maličká vecička je mikročip. Obsahuje však dôležité číslo, ktoré mnohokrát môže zachrániť aj život, ako tomuto vlčiakovi Ekovi. Eko stráži školu a stratil sa. Neblúdil však dlho po uliciach. Potom, ako ho chytili, čítačkou zistili, že má mikročip. Hneď vedeli, kto je majiteľom a Eko sa vrátil naspäť. Vlastne je tým pádom znovu u nás a stráži náš dvor. Mikročip sa implantuje do krku zvieraťa špeciálnou injekciou. Tak, a je to. Čipovať môžu iba veterinári a väčšina z nich už čipy má. Zákrok stojí od 800 do 1000 korún. Čip bez problémov zarastie do kože a ostáva tam na celý život. Tak je pre zviera zo zdravotného hľadiska neškodné. Čip sa inštaluje na rovnaké miesto u všetkých zvierat a obsahuje špeciálne číslo. To zistíte priložením špeciálnej čítačky na krk zvieraťa. Ak cestujete so zvieraťom do zahraničia, už dnes musí byť začipované povinne. Dostane medzinárodný preukaz a číslo s údajmi o majiteľovi je uložené v centrálnej evidencii na internete. A tu som si našiel údaje o čipovanom zvierati. Čipovanie je síce dobrovoľné, ale sa oplatí. Hlavne ak by mestá a obce uzákonili povinnosť čipovať, mestskí policajti by bez problémov dokázali identifikovať zvieratá na uliciach. Samosprávy by zároveň mali presnú kontrolu zvierat aj poplatkov za ne. Každé zvieratko, ktoré odchádza z bratislavského útulku, je začipované. Výhodou čipovania psov je to, že sa ich majiteľ nemôže len tak beztrestne zbaviť. Zároveň je sa zodpovednosť za škody, ktoré jeho pes urobí. Pre televíziu Joj, Laco Ďurkovič.